Dáme nohy na široko a ruky dám k sebe a idú teraz ruky. Ťahám ruku hore a vrátim späť. Druhú hore a vrátim späť. Pomaly hore nádych a vrátim výdych. Hore nádych a vrátim výdych. Pekne. Tá ruka, ktorá je na zemi, má roztiahnuté prsty a tlačí do tej podložky. Áno, ešte raz. Jedna ruka a vráť. Druhá ruka a vráť. Spojím nohy, položím kolienka na zem a natiahnem a predýcham. Veľký nádych a veľký výdych. Veľký nádych a veľký výdych. Ešte jeden. A ideme pekne na 4. Ruky pod ramenami, nohy na šírku bokov. Toto už zase poznáme. Pevním sa a rovno ťahám pravú ruku, ľavú nohu hore a vrátim späť. Do kríža znova hore nádych a vrátim výdych. Hore nádych a vrátim výdych. Ťahám, ťahám, ťahám proti sebe, to je ťah do opačnej strany a vrátim ešte raz. Potiahnem a vrátim. Potiahnem. A vrátim a teraz ostanem, že držím tam tú ruku aj nohu a dýcham. Vyťahujem ruku do diaľky, nohu do diaľky, vťahujem to brúško, otváram hrudník a dýchaj. Veľký nádych, veľký výdych. Veľký nádych, veľký výdych. Ešte dvakrát. Veľký nádych, veľký výdych. Ešte raz. Veľký nádych, veľký výdych. A teraz nádych, vyťahni sa do diaľky, úplne to natiahni a s výdychom sa zbališ. Koleno k lakťu. A zase nádych, vyťahni, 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 vyťahni. A výdych, gulatý sa zbališ, natiahneš. A zase nádych, potiahnem. A výdych, vrátim. Nádych, potiahnem. Výdych, vrátim. Nádych, potiahni, potiahni, potiahni. Výdych, vráť. Uvoľním. Veľký nádych, veľký výdych. Dvakrát, OK. Ešte jeden, veľký nádych, veľký výdych. A vrátim znova na 4 a to isté od opačnej strany. Áno, vyťahujem najprv ruku a nohu hore a vrátim späť. A zase do kríža. Hore nádych a vrátim výdych. Hore nádych a vrátim výdych. Hore nádych a vrátim výdych. A na 4. krát ostanem hore a držím. Vyťahujem ruku do diaľky, nohu do diaľky, vťahujem brucho a držím a dýcham. Veľký nádych, veľký výdych, druhý. A ešte jeden, vyťahuj to pekne do diaľky, vtiahnuté brúško, otvorený hrudník, pevná základňa na tej opačnej ruke. Ešte jeden, s nádychom to vyťahni, vyťahni, vyťahni a s výdychom lakeť ku kolenu a s nádychom potiahneš do diaľky. A zase výdych. Lakeť ku kolenu a nádych to vyťahni, vyťahni, vyťahni. Ešte dvakrát výdych a nádych to potiahneš. Výdych, nádych to potiahni, potiahni, vyťahni to naozaj čo najviac, ako by si boli na škripci. Vyťahneš to do diaľky, položíš, sadneš na pety a predýcham to. Veľký nádych a veľký výdych. Sádnem. Zase vždy. Vytiahnem sa do výšky a ideme znova na to brúško. Sádnem si na zadok. Nohy dám na šírku bokov zase. Áno, pekne. Chodidlami tlačím do zeme, teraz trošku pridáme k tomu zase, aby sme si to trošku stiažili a posunuli sa ďalej. To znamená, chodidlami tlačím do zeme. Tu si predstavím, že medzi tými kolenami mám nejakú loptu alebo čokoľvek, čo stláčam. Áno, stláčam tie kolienka k sebe. Rovný chrbát. Odručkujem gulatým chrbátikom. Podsadená pánva, gulatý chrbát, vtiahnuté brucho, ale pozor, nerobíme toto. Otvorený hrudník, áno. Otváram ten hrudník, vťahujem brúško, zídem. Kľudne si pomôžem tými rukami, áno, zídem, aby sme cítili brucho, ale nesmiem cítiť kríže. Zase chytím ten zadok a urobím
takýto pohyb tými rukami, ten zadok si potiahnem, čím viac zapojím to brúško. Musíte to cítiť, že zapojím to brucho, zavrem to celé, nepustím to, neotvorím to a dám ruky zase sem. Otvorený hrudník, vtiahnuté brúško, gulatý chrbát, áno, a teraz zase dvíham pomalinky, ideme, že iba jedna ruka a vrátim späť. Rebra sú stále zavreté. A pomaly jedna ruka, hore nádych a dole výdych. Hore nádych a dole výdych. Pomalinky hore a vrátim späť. Pomaly hore a teraz ťažšie, že dvíhame obidve ruky hore, ale stále vťahujem to brucho. A vrátim, musím cítiť brúško. Ako idú tie ruky hore, ja cítim brucho. A vrátim späť, ešte dvakrát. Hore nádych a dole výdych. Hore nádych, ostanú tie ruky hore. Kúsilinček nižšie, 2 mm. Výdych. A s nádychom sa potiahnem, uvoľním. Ale tu sme neskončili, toto bol iba začiatok, OK? Takže pokračujeme, znova to isté. Vytiahnem sa. Chodidlami do zeme, pevné nohy, vťahujem brucho, zídem znova kúsok nižšie, spevním sa, chytím ten zadok a potiahnem sa, že vyslovene, že potiahnem ten zadok, čím viac zapojím to brucho. Hej, že musíš vyslovene fyzicky ten zadok si musíš potiahnuť, znova dvihnem tie ruky, ale to brucho držím vnútri, otvorený hrudník. Teraz nejdu ruky, ale idú nohy. Ale nič sa mi nepohne, že vystrem jednu a položím, nič sa mi nehýbe. A znova druhú a vrátim späť. A snažím sa vždy pekne vystreť koleno, prepnutá špička. A vrátim späť. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Otvorený hrudník, vtiahnuté brucho a pekne dýcham. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Ešte raz. Nádych a výdych. Nádych, výdych, kúsoček zídem nižšie. Potiahnem sa dopredu a uvoľním, natiahnem ten chrbátik. Áno, uvoľním chrbát, uvoľním ramena, uvoľním brucho. Neskončili sme. Ešte dvakrát, aby ste sa psychicky pripravili, dobre? Takže znova spevním sa, zrolujem dole, chytím ten zadok, potiahnem ho. Zapojím viac to brúško, zavrem to a teraz pridáme ruku nohu. Ide opačná ruka, opačná noha a vrátim späť. Vťahujem to brucho, opačná ruka, ale nič sa mi nepohne, nepohnú sa mi ramena, nepohnú sa mi boky. Iba naozaj dvíham ruku a dvíham nohu. A vrátim späť. Vťahujem to brúško. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Komu je toto málo, môže vyskúšať, že obidve naraz a vrátim späť. OK, môžem skúsiť obidve naraz a vrátim späť. Obidve naraz, alebo pokračujem v tom, že striedam. Jedna a vrátim. A druhá. A vrátim, zídem milimeter nižšie a natiahnem. A uvoľním a predýcham. Stále dýcham do tých rebier. Stále dýcham sem. Stále je vtiahnuté to brúško. Áno. Posledná vec. Tu. Znova zídeme dole. Chytíme si zadok. Musíš cítiť, ak chytáš ten zadok, že to brucho viac zapojíš. Áno. Otvorený hrudník, lopatky dole, toto všetko pekne držím. A teraz ide ruka, že hore nádych a dozadu výdych, dotkne sa zeme. A hore nádych a vrátim výdych. Druhá, hore nádych, vrátim dozadu výdych, hore a stred. Stále zavrete rebra, vtiahnuté to brucho, nič sa mi nehýbe. A vrátim hore a späť. Nádych. Výdych, nádych a vráť. Nádych, výdych, nádych a vráť. Nádych, výdych, nádych a už iba raz. Otváram hrudník, ale zavreté rebra. Áno, vtiahnuté to brucho. Nádych,
výdych, nádych. Ostaneme tu, zídeme kúsok, kúsok, kúsok nižšie, potiahneš dopredu, vystreš nožičky a ideme veľký rovno spine stretch, gulatý chrbát. Naťahuješ tú chrbticu, tlačím tými petami dopredu a vyrolujem sa s výdychom hore do rovného chrbatika, vždy s nádychom. Vytiahnem sa hore, úplne stiahni aj ten zadok, úplne stiahni zadok, to ťa dostane vyššie. A výdych sa ťaháš dopredu, kulatý chrbát, ramena dole, tu sa nadýchneš zase a s výdychom sa vyrolujem hore. A ideme, hlava, nádych, ťahám výdych dopredu, veľký gulatý, naťahujem, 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 tu sa nadýchnem a s výdychom to vrátim späť. Hlava, nádych, ťahaj, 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 výdych, veľký gulatý chrbát, naťahujem to, nadýchnem sa, vrátim sa späť, ruky dám pekne za chrbát a teraz prepnem špičky. Áno, pekne prepnuté špičky, ťahám tie nohy k sebe a dvíhame pánvu hore. Stláčam nohy k sebe, dvíham pánvu, otváram hrudník, špičky sa mi dotýkajú zeme. A vrátim späť a ideme. Hore nádych a dole výdych. Ak je vám to ťažké, tak pokrčím kolena a idem tuna. Hore nádych a dole výdych. Áno, radšej ľahšiu verziu a poriadne, ako sa trápiť s niečím, čo nedám, áno, ešte dvakrát, hore nádych a vrátim výdych, hore nádych a ostanem tam a aha, ťahám jednu nohu, ťahám po tej nohe, zadok mi nepadne a vrátim späť a ťahám druhú, ťahaj, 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 ťahaj a vrátim späť, zídem dole a znova, nádych, výdych, nádych, výdych, nádych a výdych, hore nádych a ťahám, jedna, vráť, druhá, vráť, vrátim ešte dvakrát, nádych, výdych a vráť, výdych a vráť, už iba raz, nádych, výdych a vráť, výdych a vráť a zídem dolu. Spojím nohy a natiahnem. Dolu zrolujem gulatý chrbát, ťahám hlavu akoby k chodidlám, vtiahnuté brucho, uvoľnené ramena. A dýcham. Vťahuješ brucho, uvoľníš ramena, predýcham to. Veľký nádych, veľký výdych a pomaly sa vyrolujem hore.